Ahojte dievčatá, tu sme v novom videu a v tomto videu budeme hrať Roblox. No Roland už dneska dal hore video, ja som ešte dneska nedal, tak myslel som, že ja dám. Budem hrať takúto hru, kde sú takéto obby, mini obby a také, kde musíme predbiehávať ľudí. Napríklad tento obby na tomto servere, na tomto servere jednom. Ja som tretí. Ja som ďalej 10:40. A ona do 583. No, konečne som to povedal. Poďme to mini obísť. Toto už bude, že na celom svete kto dal najviac. Mini obby 2. Najviac je, čo dali 3.332. To si nedám väčšie, ale pozrieme. 1, 2, 3. Ja toto som už robil. Moje bolo najlepšie. 4.837. Počkajte, skoro ja som na Bones. A nie, tu je, že World. A tu je, že Bones rekord. No Bones. To neviem, že čo znamená. Asi to, že nie skákať. No vyskúšajme to. Nebudem skákať. No tuto. A neviem, že čo je to No Bones. A World rekord to viem. A neviem, že čo je to No Bones. A ja také som robil. No 1, 2, 3. .971. Lepšie. Oveľa lepšie musím. Aj. O 6. O 6 horšie som dal. Ľudia, teraz. Tuto oveľa horšie som dal. Juj. Nie, spadol som. 1, 2, 3. Aj tu spadol som. To som asi aj mohol dať. Ľudia, ja neviem, že čo robím. Ľudia, čo je so mnou? Padám. O 33 sekundy. Urobil som cool. Dám jeden takýto cool. Personal best, moje je toto. No tak už chápem, že to je, že no bounce, keď nejdem do toho, neurobím napríklad voľaký trik, ale keď urobím voľaký trik, tak teď je to personal best. Alebo world record môže to byť asi voľakedy. Skoro som urobil world record, pozrite. Nie, tu je 3, nie 5. Ja také čo chcem, ja len 5 som robil teraz najlepšie. A to som nerobil trik. Ale ja neviem urobiť trik. Ľudia, vo tejto hre, jak vidím, nie som najlepší, no poďme na iné obby. Poďme na toto obby. To som myslel, že za toľko hodín, to je to, že za koľko hodín to robil, a to je trošku veľa asi. Abo neviem, čo to znamená. Vyskúšajme to. No, už aj sme spadli. 5 bolo to najlepšie pre mňa. No ľudia, poďme teraz. No veľmi. Tak teraz.
Čo robím? Radšej spadnem. Teraz. Hodím telefon z okna. Nie, ľudia, viete čo, radšej poďme na toto. Toto bude ešte horšie. Ani nie. O 56 sekúndov, alebo koľko to písalo. Čauko. Tak poďme teraz na najťažšie. Asi najťažšie. Ani to nie je také ťažké. Ľudia, neviem, čo ja som. No včera som oveľa lepšie robil. Všetko. Viete čo? Nejdem takéto mini oby, ale idem colored. Poďme na blue a potom na green oby. Raz, dva, tri. Teraz mňa pozerá, že čo je najlepšie. Toto je moje najlepšie. Najlepšie bolo také, čo som nerobí, no bands. Alebo bands, ale neviem, čo je to. 6.817. Skoro som za to. Voľa koľko. No koľko? Toto je Roland. Teraz neviem to mu pozrieť, lebo teraz vám robím video. Toto už bolo lepšie. Yes. Už skoro som tuto. Nie, on tuto bude takto tancovať, ale ja. Skibidi dop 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 yes yes, skibidi double deep deep, skibidi dop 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 yes yes, skibidi double deep deep. Deep deep. Toto bude môj nový meme. Aj skoro. Skoro najlepšie. Ľudia, ja nie som chorý, len som trošku zachrípnutý. Trošku. Teda tak za to voľa, kedy robím takto. Trošku som zachrípnutý, ale len mi trošku. Ľudia, teraz. No chcem vyskúšať, že jak idem, že takto a takto. Tak urobím nie no bands, ale aj world record asi. A taký rýchly, jak budem. 5 voľa koľko. Budem sa tešiť, keď urobím 6 voľa koľko. No to tu už 6 nebude. Ani môj rekord. Poďme. Poďme. Ja vyskúšam, aké triky robiť, ja neviem, že aké. Teraz už skoro moje najlepšie. To je môj ad. 7.708 je najlepšie. A čo najlepšie, čo bolo voľa komu, je 6.817. To je môžem urobiť asi. Teraz. To keby bolo, keby som to vedel urobiť tak. Urobili som aj BI World Record spolu Yui. No toto už nebudeme najlepšie. Aj ľudia skoro. Čože skoro? Nevieš voľa, koľko som robil. To nebolo skoro. Aj. No ľudia, ešte rýchlo, ešte raz to vyskúšame. Idem na zelenú. No ľudia, teraz ideme už na zelenú. Poďme na zelenú. No tuto ten istý chlapec už má najlepšie. 8 voľa koľko. Ju to musím urobiť.
ľudia, to som neurobil. Toto už je trošku ťažšie, ľudia. Môj rekord. No ľudia, už skoro, on má 8 a ja 9. Už na druhýkrát, už na tentokrát budem mať aj 7. No toto 7 nie. No ani rekord. Neviem, ľudia, bolo kedy čo je so mnou, že čo robím. To jak. No ľudia, ešte to 3-krát vyskúšam a toľko to bolo toto video. Poďme. Aj ľudia, to skoro. Až 2-krát. No, moja kamera zomrela. Toto už čo chcem posledný krát, ale pozerajte, tam je naša modúčka. Na druhé video potom urobím aj viac. Ľudia, posledný krát. Toto už asi bude výjsť. Neviem, čo je so mnou na posledný krát skoro. Nie, čo je so mnou? No ľudia, toľko to bolo toto video. Inokedy sa uvidíme. Čaute, ahojte.